Hudobno-zábavná chuťovka na piatkový večer pokračuje. Tento raz v nej zahviezdi Silvia Lakatošová. Jo, Lakatošová ide, tá naša, ej. A Slovák, ktorý bol k hviezdám najbližšie. Chlapi, priviažte ma, idem do vesmíru. Vzhľadom k tomu, že vo vesmíre tá gravitácia nie je, tak aj chlap sa cíti mužnejšie, pretože tam nikdy nevisí. Kozmonaut Ivan Bela. Pekne ma chyť. Ježiš, nezázadá. Najlepšia zábava pred víkendom je na Jojke. Zlé jazyky hovoria, že napríklad aj, že sex je dobrá dieta. Určite. Určite. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20:35 na Jojke.